Požehnané, krásne ráno, bratia a sestry. Rád som opäť medzi vami, rád je opäť medzi vami aj Evangelium Matúša. A budeme teda pokračovať tam, kde sme minulé príbeh zanechali. Na začiatok si môžeme prečítať tú pasáž Matúš 9, 27 až 34. A je tam super. Matúš 9, 27. Keď Ježiš odtiaľ odchádzal, išli za ním dvaja slepci, ktorí volali: Zmiluj sa nad nami, syn Dávidov. Keď vstúpil do domu, slepci pristúpili k nemu a Ježiš sa ich spýtal: Veríte, že to môžem urobiť? Odpovedali mu: Áno, pane. Na to sa dotkol ich očí a povedal: Nech sa vám stane podľa vašej viery. Oči sa im otvorili a Ježiš ich prísne varoval: Dbajte o to, aby sa to nikto nedozvedel. Oni však vyšli a roznesli chýr o ňom po celom kraji. Keď vychádzali, priviedli k nemu nemého človeka, posadnutého démonom. Potom, čo Ježiš vyhnal démona, nemý prehovoril. Zástupy sa čudovali a hovorili: Niečo také sa v Izraeli ešte nikdy nestalo. Farizei však hovorili: S pomocou vládcu nad démonmi vyháňa démonov. Tak, drahí bratia a sestry, pokračujeme v tej dlhej sérii mocných činov a zázrakov a divov uzdravení Pána Ježiša, ktoré nasledovali vlastne po jeho kázni na vrchu, a kde môžeme povedať, že tú milosrdnosť, ktorú kázal, potom privádza do praxe, kade chodí. A boli to činy, v ktorých mocne dokazoval, že nie je len učiteľ, ale že je Mesiáš, že je ten Mesiáš, že je skutočne pánom s božskou mocou nad všetkým. Videli sme doposiaľ, že Pán Ježiš ako kráľ Božieho kráľovstva na zemi je ten, ktorý je naplnením proroctiev. Videli sme, ako demonstroval svoju moc nad všetkým prírodným, nad všetkým nadprirodzeným, nad chorobami, nad hriechom, nad smrťou. Dnes to bude nad slepotou a nad nemotou. A tak pozrieme sa dnes na také dva malé príbehy nadväzujúce na seba a zároveň sú to posledné zázraky v tejto dlhej sérii tých dvoch kapitol 8. a 9., ktoré boli plné Ježišových mocných činov. A potom bude nasledovať taký druhý Ježišov diskurs, alebo taká ako keby odbočka. Prvou bola kázeň na vrchu a potom to bude taký diskurs, kde bude Ježiš rozvádzať, že jeho mesiášska autorita je zdieľaná s jeho učeníkmi a že je namierená k misii. Takže poprvé uzdravenie slepých, verše 27 až 31, vidíme prvú tú perikopu, prvý ten mini príbeh. A vidíme opäť, že aj tento je spojený tesne v náväznosti s tým predošlým. A teda, že Pán Ježiš ledva odchádza od predošlého zázraku, kde vzkriesil v úvodzovkách spiace dievčatko, ak si spomínate, ako to on zľahčil, vlastne bolo už zosnulé. Dceru predstavenú synagógy Jairosa. No a Ježiš nemá medzi tým čas na oddych, nemá prestávku. Kračajúc k domu, v ktorom prebýva, v Kafarnaume ho oslovujú hneď títo dvaja slepci, respektíve za ním vyplakávajú, alebo mohli by sa povedať, že naliehajú, otravujú jednoducho. To nebolo, že prišli, oslovili a idú za ním, prosia ho. No na jeho pozvanie sa presúvajú z toho ruchu ulice od davu, ktorý ich nasledoval do domu. A to uzdravenie slepoty, treba povedať, nie je niečo úplne bežné. Možno to nie je úplne najväčší zázrak, predsa len vzkriesenie mŕtvych je asi ako keby závažnejšia vec. Ale nie je to niečo bežné, nenachádza sa to mimochodom ani raz v starej zmluve. A nenachádza sa to ani v novej zmluve po evanjeliách. Ak nerátame Pavla, čo by som nerátal, pretože to nie je akože slepota, dočasné oslepenie, ktoré Pán vypôsobil. A v Ježišovej službe spomedzi tých všetkých uzdravení, ktoré robí, keď dáme dohromady tú množinu evanjelií, tak táto kategória je najpočetnejšia. Čo je celkom zaujímavé. A teda vracať, či prvýkrát dávať ľuďom zrak je niečo, čo robil často. On, ale nie predtým sa to dialo. A je to božská aktivita s mesiášskou dôležitosťou. Čo tým myslím? Je to aktivita s ozvenou u prorokov.
ak by sme zabrdli do Izajaša napríklad 29.18. V ten deň hluchí budú počuť slova knihy, oči slepých precitnú, z temnoty a tmy. O niečo ďalej 35.5. Vtedy sa otvoria oči slepých, aj uši hluchých sa otvoria. 42.7. Aby sa slepým otvorili oči, aby väzni boli vyvedení zo žalára a z väznice tí, čo sedia v temnote. Bolo to niečo významné a niečo, čo zdôrazňovalo naozaj Ježišovú mesiášskú identitu a autoritu. A vidíme, že ho oslovujú: zmiluj sa nad nami, syn Dávidov. Zmiluj sa nad nami, syn Dávidov. Tak prv to, čo po ňom chcú, zmiluj sa nad nami. Alebo inak by sme to mohli preložiť: maj milosrdenstvo s nami. A tu vidíme echo 13. verša, o niečo naspäť, niekoľko kázni naspäť a tam sme videli, citujem 9.13, choďte, naučte sa, čo to znamená milosrdenstvo chcem, neobetu. Veľmi známy veršík všakže. Tam Pán Ježiš hovorí: neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov. Tak je zaujímavé, že títo muži Ježiša oslovujú frázou práve v zhode s týmto, s tou predošlou Ježišovou výzvou. A tak následne ako keby vidíme, že Ježiš praktizuje to, čo kázal. Demonstruje opäť to svoje milosrdenstvo. A smutne zaujímavé je z druhej strany, že toho vzorca správania sa držia naďalej aj farizei. Milosrdenstvo chcem. Vravel minule Ježiš komu? No, im. Kedy? Po tom, čo zazreli, že stoloval s hriešnikmi, teda v reakcii na jeho milosrdenstvo. A na konci dnešnej pasáže uvidíme, že budú aj na dnešné milosrdenstvo reagovať opäť proste tým svojim zarputilým odmietnutím, nepochopením, odsúdením, pokrytectvom. A títo slepci ho oslovujú syn Dávidov. A to isté stojí za našu pozornosť a aj preto, že to stalo za Matúšovú pozornosť. A mohli by sme povedať snáď, že to oslovenie v plnej zhode s tým, ako by ho rád sám Matúš nazval, alebo aby ho nazvali. Iste už si to pamätáte z tých mnohých predošlých kázní. Vieme, že Matúš tento dôraz vždycky zdôrazňoval a oživoval a stvrdzoval, že Ježiš je naplnením proroctiev, nielen nejaký učiteľ. A prečo práve, že syn Dávidov? Teologický základ preto bol položený už v prvej kapitole. Jednak sme to mohli vidieť v Ježišovom rodokmeni, v ktorom bol dôrazná aj na davidovské zameranie, a druhá aj pri Jozefovej adopcii Ježiša, teda Jozef otcom Ježiša. Tam je tiež adresovaný v prvej kapitole ako syn Dávidov vo verši 20. Čiže my vieme, že pre Matúša ten Ježišov pôvod a Ježišova identita má špeciálnu rezonanciu. A prečo to tak bolo? Pretože hlavnými adresátmi evangelistu Matúša boli Židia, domáci viery. A Židia, ktorých chce utvrdiť, že tento Ježiš nie je len nejaký liečiteľ, možno fakt zaujímavou väčšou mocou než iní, ktorí sa objavovali a kadejakou mocou mohli činiť zázraky. Ale nie, toto nie je len nejaký zaujímavý učiteľ, ktorý sa tu z nenazdajky vzal, ale je to ten predpovedaný, prorokovaný, zasľúbený Mesiáš. Ten záchranca, ktorého im Boh posiela, ten syn Dávidov, ten teda zasľúbený a potomok Davida, ktorý vyslobodí jeho ľud raz a navždy. A to mimochodom nachádzame v tzv. Davidovskej zmluve 2. Samuelova 7. A prečítam vám odtiaľ 4-5 veršov. 2. Samuelova 7, 11. Hospodin ti oznamuje, že tebe on postaví dom. Keď nadíde tvoj čas a ty sa pripojíš k tvojim predkom, vzbudím ti potomka, čo vzíde z teba, a upevním jeho kráľovskú moc. On postaví dom na počesť môjho mena a ja natrvalo upevním jeho kráľovský trón. Budem mu otcom, on mi bude synom. Keď sa previní, potrescem ho palicou a uder mi ako kohokoľvek z ľudí. Svoju milosť mu však neodopriem, ako som ju odoprel Šaulovi, ktorého som spred seba odstránil. A nová zmluva inak
považuje Ježišov davidovský pôvod za danú hotovú vec, nejak sa tým nezaoberá. Ale pre Matúša to je naozaj niečo, čo vždy rád zdôrazňuje. A tiež treba povedať, že ten sľub daný Dávidovi, že Mesiáš zíde z jeho potomstva, bol dobre známy medzi tými ľuďmi. Hej. Pre nás je to teraz niečo, čo sme si museli pripomenúť a prečítať, musíme sa to naučiť, ale pre tých ľudí to bolo jednoducho niečo v povetri, čo sa vie, čo sa očakáva. A aj títo slepí muži to vedeli, títo slepí muži to poznali a títo slepí muži ho rozpoznali. A aj ho rozhlasovali v uliciach Kafarnaumu, nasledujúc Ježiša. Vlastne týmto oslovením deklarovali, že Mesiáš prišiel, že toto je on. A čo je tu, bratia a sestry, podľa mňa veľmi, veľmi zaujímavé a pozoruhodné je, že práve tí ľudia, tí biední, ktorým bola upretá schopnosť vidieť fyzicky svojimi očami z Božej prozreteľnosti, môžu stále z Božej milosti zároveň byť tými osvietenými, čo vidia, rozumejú veciam Božím. Tí, ktorí sú fyzicky slepí, nemusia byť duchovne slepí. Môžu byť tými, čo rozlišujú veľké Božie veci, ktoré sú skryté pred zrákom múdrych a rozumných, ostro vidiacich. Taká fantastická skutočnosť. Aké fantastické pozbudenie je toto pre všetkých postihnutých. Ak to môžeme aplikovať pre kohokoľvek spomedzi nás, či v okolí, alebo ktokoľvek, čo nás počúva. Aké pozbudenie je to pre kohokoľvek, akokoľvek handicapovaného, obmedzeného, že ak z Božej milosti vidíš Božie veci, tak máš viac než ktokoľvek zdravý, ale duchovne slepý. Tak aká... A to pri všetkej citlivosti a naozaj so žiadnym zľahčovaním postihov, ktoré sú ťažké, ktoré sú bolestivé, ktoré sú hrozné, ale keď si v tom, brat, sestra, si postihnutý, aká pozbudivejšia, vďačnejšia optika to je, než hľadieť na ten samotný postih s horkosťou či hnevom, či závisťou či zdravím. Ak si akokoľvek postihnutý, trpiaci, nedostatkom na tomto dočasnom tele, treba povedať, tak, ale Boh ti otvoril duchovný zrak pre evanjelium, tak máš nekonečne viac, než potrebuješ. A áno, aj než si zaslúžiš. A zakrátko budeš nekonečne dlho tam, kde už nič nepotrebuješ. Akúkoľvek zle si na tom, a ak si s Kristom, máš nekonečne viac, než potrebuješ a zakrátko budeš nekonečne dlho tam, kde už nič nepotrebuješ. Ježiš sa ich pýta, veríte? Veríte, že to môžem urobiť? A viera tu bola spomenutá ako dôležitá súčasť. Bola spomínaná ako dôležitá súčasť aj pri iných predošlých zázrakoch uzdravení, pri niektorých z nich. A toto je prvýkrát, čo Pán Ježiš vyslovene klade tú vieru ako keby ako podmienku pred tým, ako uzdraví, kde na ňu naozaj ako keby namierí reflektory. A stotník, keď prosí o uzdravenie sluhu, sám od seba dobrovoľne deklaroval vieru v 8. kapitole. Taktiež malomocný, predstavený synagógy alebo tajne aj tá žena. No títo dvaja muži, od nich Pán Ježiš žiada, aby svoju vieru vyjadrili proste pred tým uzdravením. A nie je úplne akože zjavný a skalopevný dôvod, prečo to tak je, ale niekoľko vecí si na to môžeme všimnúť. Alebo teda zjavný dôvod, že prečo práve pri tomto zázraku. Lebo veď Ježiš uzdravil aj ľudí, ktorí žiadnu vieru nemali však. No akú vieru mohlo mať dievčatko Jairosa, keď bolo mŕtve? Alebo akú vieru mohli mať tí démonmi posadnutí, ktorí sa bili skalami, ktorým sa bál ktokoľvek priblížiť, ak sa pamätáte. Ježiš sa vždy skláňa k človeku len zo nezaslúženej milosti a zo svojej dobroty. No tu dnes, keď už bola tá viera spomenutá z ich strany, tak z nej Ježiš robí základ ich uzdravenia.
Ježiš to robí tak neobvyklo a zvláštne. Nech sa vám stane podľa vašej viery. Nepovedal, uzdravujem vás, ale nech sa vám stane podľa vašej viery. Ako keby imperatívom v tretej osobe. Ako by tým chcel vyjadriť, že to, čo na základe svojej viery dostanú, je nielen priaznivá reakcia od neho, toho, ktorý stojí pred nimi, ale reakciu mocných nebies. Ja, Ježiš, mám moc zaveliť mocou všemocného v mene Boha. Nech sa vám stane, nech vám je učinené. Iný aspekt je tiež, že tí prosiaci už svoju vieru prejavili uznaním role Ježiša ako Mesiáša, tým oslovením, syn Dávidov. Prejavili, že veria v jeho milosrdnosť, no Ježiš od nich žiada, aby vyznali, prejavili vieru aj v jeho moc. Tak otázka pre nás, bratia a sestry, veríme, že Ježiš je schopný pre nás urobiť to, čo od neho potrebujeme? Samozrejme odpoveď áno, ako všetky besiedkárske, ale veriť a dôverovať v jeho moc nie len byť uistený o tom nejak teoreticky, rozumovo v našej mysli, ale aj oddať sa tejto viere v reálnych problémoch. Veríme, že Ježiš je schopný pre nás robiť to, čo od neho potrebujeme, čo od neho skutočne potrebujeme. Vtedy, keď príde na lámanie chleba. Ježiš akoby im vravel, v akú moc veríte, takou mocou vám bude pomožené. Nech sa stane podľa vašej viery. A to je veľkým uistením pre všetkých nás, veriacich, že nás Pán pozná, náš Pán pozná našu vieru. A aj keď je taká, že máme pocit, že my sami u seba nepoznáme, nerozoznávame, aj keď je slabá, aj keď je malá, aj keď je neistá, roztrasená, aj keď ju možno iní spochybňujú. Ježiš vidí tvoju vieru, s ktorou k nemu prichádzaš. A je to niečo, čo neprehliada, je to niečo medzi vami dvoma. Pán Ježiš bude nakladať s ľuďmi, ktorí sa k nemu s niečím obracajú podľa ich viery. Nie na základe čohokoľvek iného, nie na základe schopnosti, nie na základe ich úžasnej múdrosti a ani teologického poznania, ani ich vyznania, ich úst, ani bohatstva, samozrejme, ale na základe viery. Tak, drahí veriaci, težme sa z istoty, že v Pánovi Ježišovi nachádzame všetku priazeň, ktorá je v evanjeliu zasľúbená. A môžeme sa tešiť z toho, že naše potešenie, pomoc, úľava od Pána k nám prúdia na základe našej viery. A zároveň nás chcem vyzvať, pozbudiť spolu s textom, no nebuďme si sami prekážkou v požehnaniach našou nevierou alebo našou malou vierou. Analogia, ktorú používali puritáni, Kristus je oceán, viera je nádoba, ktorou si z neho naberáme. No, nádoba samozrejme neurčuje veľkosť oceánu, ten oceán je, aj to je slabý príklad, akože oceán je veľký, ale obmedzený, Boh je neobmedzený, nekonečne veľký, ale OK, pre našu ľudskú predstavivosť budíš. Keď prídete na pláž a pôjdete si načrieť akoukoľvek veľkou nádobku, akú viete zdvihnúť z oceánu, tak vnímate to tak, že je to nekonečné množstvo vody. A tá vaša nádobka neurčuje, aký veľký je ten oceán, len koľko si toho odnesiete. Kto formuje túto nádobu, túto vašu vieru, ktorou si viete odniesť Božie požehnanie? No Boh. A ako ju Boh formuje? Cez svoje slovo, cez naše modlitby, často aj zastavenia či utrpenia, ktoré dovolí, čiže cez prostriedky milosti. Áno, vieru si sami umelo nezväčšíme, nedvihneš sa sám seba zo zeme do vzduchu, ale môžeme si ju nechať zväčšiť, nechávať zväčšiť, zapasiť o bližšie poznanie Krista, bližší už si vzťah s Kristom a on bude produkovať aj väčšiu, hlbšiu vieru. Takže aj keď si priamo sami nemôžeme vyprodukovať vieru za zanedbávanie prostriedkov milosti, ktoré nám dal, učinilo dostupné,
Za to sme zodpovední. Pre istotu by som tu nedám zadefinoval aj mantinel. Mohlo by to znieť trochu ako recept na Evangelium Prosperity, ktoré káže niečo v zmysle, ak máš dostatočnú dobrú vieru, budeš bohatý a zdravý. Všakže ak si chorý, tak len preto, že zle veríš, čo je fakt odporné, keď to títo zlí učitelia takto ľuďom robia a kladú obrovské bremeno na ich vieru, na ich svedomie. Nie je to pravda. Je treba pripomenúť, že nám nie je zasľúbené bezvýhradne, že budeme na tejto zemi vždy bez problémov, bez bolestí, trápení, že život bude len ružová záhrada. Nakoniec Pavol je zaujímavý príklad. A Pavol narazil na to však, že Pán mu zamýšľal zachovať jeho osteň. Pavol, boli ste mužom s veľkou vierou, o tom asi nemáme pochyb, že by bola prekážkou jeho nedostatočná viera. Možno človek s najväčšou vierou, možno s najkomplexnejším, najhlbším, najplnším poznaním Krista, Boha. S neochvejnou dôverou, že Ježiš ho mohol zbaviť jeho trápenia, jeho ostňa. Ale Ježiš pre zvrchované zámery svojej vôle proste, a vieme, že aj pre Pavlové dobro, hoci tomu nemusíme rozumieť, vieme, že túto vec proste chcel v jeho živote ponechať. Čiže prítomnosť trápenia, choroby, bolesti v živote veriaceho istotne nemusí byť výsledkom jeho neviery. Ale niekedy ním byť môže. Pavlovi Boh povedal, nech za to neprosí, a to je špecifický prípad. No nám hovorí, že máme k nemu prichádzať so všetkým, čo nás trápi. A opakovane nás vyzýva, aby sme k nemu prichádzali s plnou dôverou v jeho charakter, v jeho milosť, v jeho súcit, v jeho moc to vykonať bez pochybovania. A nechajme na ňom, ako kedy s tým naloží. No kým vám ako Pavlovi nepovie, že vám váš osteň neodníme a dosť vám je jeho milosti, tak buďte ako tá neodbytná vdova v Lukášovi 18. Prečítal by som tých niekoľko veršov. Rozpovedal im podobenstvo o tom, že sa treba stále modliť a neochabovať. V jednom meste bol sudca, ktorý sa nebal Boha, ani človeka sa nehanbil. V tom meste bola aj vdova, ktorá k nemu chodila s prosbou. Zastaň sa ma proti môjmu protivníkovi. On síce dlho nechcel, no potom si povedal, čo sa aj Boha nebojím a človeka sa nehanbím, zastanem sa tej vdovy, keď ma už toľko unúva. Nech ma napokon nedokaličí. A Pán dodal, počúvajte, čo povedal ten nespravodlivý sudca. Či sa Boh nezastane svojich vyvolených, ktorí k nemu volajú dňom i nocou? Vari bude meškať s pomocou pre nich? Hovorím vám, hneď sa ich zastane. Ale či syn človeka nájde vieru na zemi, keď príde? To hovorí sám Pán Ježiš, ten istý Pán Ježiš. Hovorím vám, hneď sa ich zastane. Ale či syn človeka nájde vieru na zemi, keď príde? Opäť je tam dôraz aj na konci tohto príbehu. Na základe viery to bude. Chcem vidieť vašu vieru. Chcem vidieť váš zápas, chcem vidieť vašu neodbytnosť. Proste poďte ku mne, hej. Čiže to, že má niekto v živote trápenie, neznamená, že zle a málo veril, nutne. Neviem, či niekto poznáte takýto prípad, alebo veľa takých prípadov, ako sa stal Pavlovi, že vám jednoducho Pán Boh dá jasne vedieť, zjaví, že toto je moja vôľa, aby si toto v živote mal. A kým sa tak nestane, tak vtedy by sme samozrejme rešpektovali. Dovtedy buďme ako tá vdova a prosme. Dotyk ako spôsob tohto uzdravenia. Fyzický dotyk ako spôsob uzdravenia je prítomný v mnohých príbehoch. V evanjeliách aj snáď vo väčšine tých, čo sme si aj predtým prechádzali. Avšak keď sa Pán Ježiš dotýka očí slepých ľudí, tak myslím si, že títo v tom nachádzajú naozaj ešte taký špeciálny význam a kontakt s liečiteľom, ktorého nemohli proste ani predtým vidieť. Je to pre nich osobnejšie, je to pre nich prítomnejšie, ako keby len z tmy slepoty, z nenazdajky prišlo uzdravenie. No s dotykom prichádza uzdravenie udelené od človeka k človeku. Osobne. A nakoniec, a to ma veľmi fascinovalo na tých všetkých predošlých zázrakoch, vieme, že Ježiš sa svojho súcitného, citlivého dotyku nikdy proste nestránil, a to dokonca tam, kde to pre ľudí znamenalo pobúrenie, kde to znamenalo proste pre nich problém, pre rituálnu nečistotu. On sa dotýkal sám, lebo chcel. On sa dotkol malomocného, on sa dotkol mŕtvého alebo mŕtvého dievčatka.
Ježiš, vidíme, že v svojej ľudskosti a v tom človečenstve preteká súcitom a citlivosťou a tým svojim osobným prístupom. Aj keby to nemusel nutne v prospech toho zázraku robiť, sa proste chce dotknúť. No a čo potom zázraku v zapätí hneď nasleduje a bez pauzy Ježiš dodáva. Vyzýva ich, alebo nie, že vyzýva, priam im prikazuje a veľmi ostro im prikazuje, aby nešírili, čo im urobil. A nenašiel som na to nikde v sebe a nikdekoľvek jasnú úplne odpoveď, že prečo to Ježiš práve tu robí. Keď tu máme 2 kapitoly plné zázrakov a teraz to urobí tu. A no, pointa je proste, že naliehal a mal na to svoj dôvod a chcel, aby to tak bolo. A čo však všeobecne môžeme povedať je, že Pán Ježiš jednoducho ešte nechcel, aby sa chýr o ňom šíril viac, pretože vieme, že ešte neprišiel jeho čas. A on zo svojho uvaženia jednoducho vedel, že práve pri tomto zázraku by sa to mohlo diať viac. A práve to je pravdepodobným vysvetlením, prečo Ježiš naliehal s tou mlčanlivosťou práve na týchto ľudí, že oni ho rozoznali ako syna Dávidovho. Teda, že nešlo ani tak o to utajenie práve tohto zázraku, že by chcel utajiť to, že uzdravil slepých, veď predtým vzkriesil mŕtvého, ale zrejme skôr o to, že oni vnímali Ježiša ako Mesiáša. Teda utajenie zázraku práve u týchto ľudí. Matthew Henry mal k tomu takú zaujímavú myšlienku k tomu, ako sa to asi darilo. S poctou je to ako s tieňom. Uteká od tých, čo za ním bežia a nasleduje tých, čo od neho utekajú. A nečakáme dlho a vieme, že to proste absolútne nerešpektovali. Neposluchnú. Tak hoci títo muži mali odhodlanú vieru, že Ježiš pre nich môže urobiť, čo chcú, nemali žiaľ aj odhodlanú poslušnosť. Nemali odhodlanú poslušnosť, aby aj oni mohli urobiť pre Ježiša, čo chce on. Dostávajú, čo chceli, ako keby v momente od radosti vypustili, čo po nich dôrazne žiadal. A neviem ako vy, aj keď som to čítal na prvé razy, môžeme to s porozumením zľahčovať, ako si je chápať, hej, že po rokoch slepoty, proste po tak proste ťažkom údele je to pre nich proste tak ohromná úľava, tak úžasná vec, že to proste nedokážu udržať. Vieme to ľudsky pochopiť. No stále je to jednoducho neposlušnosť. Neposlušnosť voči vyslovenému konkrétnemu príkazu, ktorý jasne dostali proste tvárou v tvár osobne od Ježiša. To je, drahí bratia a sestry, tiež poučenie pre našu dôveru a poslušnosť. A viete, oni si mohli povedať, čo už by mu mohlo na tom vadiť. Však on nám spravil dobre, aj my mu chceme vzdať slávu, aj my chceme jemu spraviť dobrú reklamu, chceme, aby sa o ňom za to dobre hovorilo, aby mu za to padla všetká zaslúžená podsta. Chceme ho pochváliť, chceme mu spraviť lepší marketing. Zobrali to do svojich rúk. Namiesto poslušnosti si zvolili proste svoj pohľad na vec. Tak ako je to s poslušnosťou? Áno, ale iba kým sa nám to zdá byť logické, iba kým nám sa to zdá byť na mieste a potrebné. Proste, keď Ježiš niečo priamo povie, náš myšlienkový pochod by nemal byť koniec vety. Náš myšlienkový pochod by nemal byť nič. Proste Ježiš povedal, tak to posluchnem. Neviem rozmýšľať nad tým, či to dáva zmysel. Konkrétne by som dodal, pripadá mi to také zaujímavé a podobné aj s poslušnosťou veriacich často aj dnes, že často kresťania a niektoré zbory, niektoré cirkvi, možno práve najmä taký ten západný svet, jednoducho uctieva Boha tak, ako si on myslí, nie tak, ako si Boh praje byť uctievaný.
Preto niektoré bohoslužby v Amerike vyzerajú ako popové koncerty so všetkou pompou. Proste robia presne to. Idú robiť Bohu lepšie PR, než si sám naordinoval. Zdá sa im, že to urobia lepšie podľa svojho uvažovania. No aký bude výsledok? No Ježiš vie, prečo po nás niečo žiada. A my to nemusíme vedieť a chápať to v tej chvíli. Boh vie, prečo po nás žiada čokoľvek, čo nechal vo svojom slove zapísať. Aj keď sa nám to nezdá nutné, dôležité. Tak v tomto prípade, keď nechcel byť Ježiš ešte v regióne tak známy a pravdepodobne išlo o to, že nechcel provokovať tou svojou identitou Mesiáša vzťah s autoritami, s farizejmi ešte teraz, tak skoro. Ešte nebol jeho čas. Oni toto, akože samozrejme, zdá sa, nechápali. Tak, bratia a sestry, buďme ako títo nevidiaci v ich odhodlanej, neochvejnej viere, ale nebuďme ako títo vidiaci už, ktorí rýchlo zabudajú, že boli nevidiaci a poslušnosť odsúvajú na druhú koľaj. To je podľa mňa poučenie z tejto nenápadnej skutočnosti ich neposlušnosti v zapätí na uzdravenie. No a po druhé, tu vidíme uzdravenie nemého, respektíve viac než uzdravenie nemého je to vyhnanie démona, ktorého následkom je nemota. A ten samotný exorcizmus je to opísaný veľmi stroho a viac ako polovica tohto maličkého príbehu sa zaoberá skôr tými následnými reakciami. A tie obidve reakcie nadväzujú na témy, ktoré už dobre poznáme. Je tu zase nadšenie toho všeobecného obyvateľstva, toho davu, ako bolo mnohokrát predtým, a zase už nás to žiaľ neprekvapí, to úplne nepriateľstvo zákonníkov a farizeov. Verše 32-33, prvá časť. A vidíme, že to opäť nadväzuje na predošlý príbeh, že sme tu ako keby v sekvencii takých reťazujúcich, na seba nadväzujúcich malých príbehov. A keď slepci vychádzajú z domu, nahradia ich tam rovno ľudia, nešpecifikovaní, ktorí privedú k Ježišovi, pravdepodobne teraz už pred domom, keďže sú tam dámy, vrátane farizeov, nemého muža. A ten problém sa pripisuje posadnutosti démonom. Všimnime si tu, že je rozdiel medzi fyzickým postihnutím a medzi posadnutosťou, ktorá môže vypôsobiť kadečo, čo vyzerá rovnako ako fyzické postihnutia. Zajímavá obraznosť je v tom, že to, čo Satan robí zjavne, to, čo Satan robí viditeľne s telom človeka, teda, že mu zničí nejaký zmysel, v tomto prípade schopnosť hovoriť, a nevieme, či to bolo aj o sluchu, ale hovorí sa o schopnosti hovoriť, tak to isté robí v duchovnej rovine. Duša človeka, ktorá je v moci Satana, je tiež ako nemá voči všetkému dobrému od Pána. Nevie sa modliť, nevie chváliť, nevie uctievať, nevie hovoriť k Bohu. Pravdepodobne ani počuť. Má pokazený vysielač. Vidíme, že Pána Ježiša naozaj vyhľadávali ľudia v núdzi ako na páse. Po pár veršoch ledva jeden odišiel a už s prosbou, s vierou prichádza hneď ďalší núdzny. A Ježiš ich neodmieta. Neúnavne robí dobro. Vytrvalo, ochotne sa zľutováva, zmilova nad biednými, nad chorými, nad posadnutými, nad mŕtvými, nad hriešnými. A toto slovo evanjelia, táto história, ktorú písal svojim životom na zemi samotný vtelený Pán Boh, tak je zapísaná a je dnes predkladaná práve tebe preto, aby si bol pozbudený, aby si žasol z Božej moci a milosrdnosti spolu s tými davmi, ktoré boli svedkami aj tohto zázraku. Je zapísaná aj tebe predkladaná, aby si sa tiež radoval z toho, že tento historický Ježiš je aj súčasný tvoj a môj Ježiš. Nie sme na hodine dejepisu. My sme na hodine prítomnosti a budúcich časov na podklade dejepisu. Aké famózne.
Je to predkladané práve tebe dnes, aby sa radoval, že jeho neúnavný súcit s hriešníkom, ktorý prichádza s prosbou, s vierou, neskončil. A že jeho milosť stále trvá. Tak vidíme tú reakciu Davov 33, druhá časť verša. Potom, čo Ježiš vyhnal démona, nemi prehovoril. Zastupy sa čudovali, hovorili, niečo také sa v Izraeli ešte nikdy nestalo. Takže veľmi prosto, obyčajne, rýchlo opísaná udalosť vyhnania démona. A potom, v kontraste s tým, tá reakcia davu sa zdá byť možno že keby prehnaná. Totiž exorcizmy boli v skutočnosti akceptovanou súčasťou života Židov a nevideli to prvýkrát. Taktiež aj samotný Ježiš už je známy ako exorcista, už sme to mali v kapitole 4, mali sme to v kapitole 8, verš 16, 8, 28, 34. No, dosť možno jednoducho tento dav, ktorý tam bol, to proste nevidel, alebo sú proste ohromení z toho. Je to ako keď ste tiež o niečom počuli x-krát a potom to vidíte a stane sa to pred vami, tak je to váš prvý zázrak. Je to pre vás prvé svedectvo na vlastné oči. A v zápätí tá smutná reakcia farizeov. Farizei však hovorili, s pomocou vládcu nad démonmi vyháňa démonov. Podobný vrcholný efekt, ale úplne v neblahom smere. Ani farizei nepopierajú Ježišovu moc, ale spochybňujú jej zdroj. Takéto úplné a urážlivé popretie jeho autority posúva tú rastúcu nepriateľskosť medzi nimi na novú úroveň a uvidíme to neskôr ešte viac eskalovať. Vidíme, že farizei, keď nemohli nejak rozporovať ten zjavný dôkaz jeho moci, tak povedia, že je od diabla. Proste oni sa dávno rozhodli, vzopreli, zatvrdili, že Ježiš nie. Niekto nám tu proste siaha na pety, niekto nám tu máta ľud, ktorý my chceme mať pod kontrolou, tak čokoľvek by urobil, tak oni hneď vedia, že to musí byť zlé a už len hľadajú spôsob, ako to proste zaramcovať. To, čo robia, dýcha len čírou nenávisťou, falošou, až satanskou zlobou. Proste tie najsucitnejšie, najmilosrdnejšie činy pomenovať, že sú od diabla. Pretože ľudia žasli, farizei museli z ich pohľadu spraviť niečo, aby aspoň trochu pre seba zachraňovali situáciu. Aby ten efekt Ježišových zázrakov na ľudí tlmili. A to je tak všetko, čo mohli povedať. Čo naša odpoveď? Videli sme reakciu davu, reakciu farizeov. A to trochu zopakujem z predošlej pasáže, kde sme sa tiež mimochodom venovali dvom nadväzujúcim zázrakom. No, možno si poviete, keby sme videli takéto veci, tak to úplne vystrelí našu vieru, poslušnosť do nebeských výšin. A opäť by som nám pripomenul, je to tak? Nie je to tak. Vidíme, že ani vidieť zázraky nie je žiadnou zárukou následnej viery a poslušnosti pre skazenosť ľudskej natúry jednoducho. A miesta ako Kafarnaum, Betsaida sú toho dôkazom, Ježiš za to karha, že sú to nekajúce mesta, že tak ohromné veci videli a keby toto videli iné miesta ako Sodoma, by sa kajali, ale im to nepomôže. Tak buďme tými, čo veria, aj keď takéto zázraky nevideli, alebo bez ohľadu na to, že takéto zázraky nevideli, lebo niektorých videli aj tak neverili. Tá miera slepoty neveriacich je obrovská. Pozrite, keď nevidia neveriaci Božiu slavu v jeho stvorení, v diele prírody, v tom zázraku nového života, veď už to samotné je tak nepopierateľný, očividný dôkaz o dobrom Bohu. Následok, ktorý priam kričí o nutnosti príčiny. Ako základná logika, príčina, následok. Nič na svete nevznikne bez príčiny, bez autora, bez zámeru, bez nejakej entity, ktorá dielo spôsobí. Iba pri tom najzložitejšom, čo sme kedy videli, ako život, vesmír, sú neveriaci ochotní veriť z sci-fi scenáru, v sci-fi rozprávočke, že to sa stvorilo samo. Všetko vzniklo z ničoho. Nechcem tu teda šľapať na revír Dušanových tém, prepáč, hej, taká odbočka. Tak, aký svet takto slepý
schopný toto prehliadať. Není nejak prekvapivé, že nedokáže rozoznať Mesiáša v zázrakoch uzdravenia. Nakoniec to, čo som tu iným spôsobom po svojom povedal, v niečom hovorí aj Pavol v Rimanom 1.20, tuším je to. Hej, proste nemajú ospravedlnenia. Boh je zjavený zo stvorených vecí. Takže čo tým demonštrujem, priatelia, je, že na to, aby sme mali väčšiu vieru, nepotrebujeme vidieť väčšie zázraky. Ani zavidieť tým pred nami, ktorých videli. Ale máme všetko potrebné pre plný život viery, ako hovorí Peter vo svojom liste. Boh je zjavný zo svojho stvorenia. Je zjavený vo svojom slove, ktoré je živé a je živý v nás, medzi nami, svojim duchom aj dnes. Boh je zjavný svojho stvorenia, je zjavený vo svojom slove, je živý svojim duchom medzi nami aj dnes. A tak jediné, na čom v našom pozemskom živote záleží, a tu už naozaj plne obraciam na každého osobne, ktorý to počuje, aká je naša reakcia na to, že Ježiš spravil ten najväčší zázrak uzdravenia, že uzdravil hriech. Tak ak ti je ľúto, že si nevidel veľké zázraky, tak ti nemusí byť ten najväčší, ak si jeho dieťaťom, sa udial práve v tebe. Zmenil tvoje zatvrdnuté kamenné srdce a dal ti mesité a živé. Otvoril ti oči. Najväčší hriech, že zmieril hriešnika so svojím otcom, keď mu pripísal svoju spravodlivosť a sebe pripísal jeho hriešnosť. Máme mnoho dôvodov pre vďačnosť, alebo ako spievame, máme tisíce dôvodov pre vďačnosť. Ale prvotne ten jeden najväčší, a tým je naša nezaslúžená spása zadarmo, bratia, sestry. Tak na záver, Ježiš je tu aj dnes pre teba, aby ťa uzdravil z tvojej slepoty, nemoty. Bez ohľadu na to, či ťa uzdraví z tvojej fyzickej slepoty, nemoty, je tu bezvýhradne a bez akýchkoľvek zábran pre teba, aby ťa uzdravil z tvojej duchovnej slepoty, nemoty. Aby otvoril tvoje oči, ktoré uvidia všetku jeho krásu, aby otvoril tvoje ústa, ktoré mu budú vzdávať za to všetku chválu. Otázka je, vidíš? Ak už nie si slepý, vidíš? Ak už nie si nemý, hovoríš? Amen. Poďme chváliť tohto Pána v piesňach. Srdce pieseň má z lásky k tebe, drahý Pane. Som vďačný, že si prišiel k nám, môj drahý Pane, môj vzácny Ježiš. Radosť mám, že si pozval aj mňa. Lepšie miesto nepoznám, než v tvojom náručí. Láskavom náručí. Zostaň so mnou, privíň si ma vo svojom náručí. Moje srdce pieseň mám z lásky k tebe, môj drahý Pane.
že si prišiel k nám, môj drahý Pane, môj vzácny Ježíš. Radosť mám, že si pozval aj mňa, lepšie miesto nepoznám, než v tvojom náručí, láskavom náručí. Zostaň so mnou, priviň si ma vo svojom náručí, než v tvojom náručí, láskavom náručí. Zostaň so mnou, priviň si ma vo svojom náručí. Prišiel Bůh a život za mne dal. Amen. Amen. Svým tělem krví vítězem se stal. Amen. Amen. Na kříži mřel, pak vzkříšen byl. Amen. Amen. Po pravici Otce vládne dál. Amen. Amen. Sláva ti patří, ty si Bůh vždy mocný. Sláva ti patří, ty si Pán. Tobě celým srdcem zpívám, že si Bůh vždy mocný. Veľká je sláva tvá. Krev rudá tekla z rukou bezhříšných. Amen. Amen. Však nezůstal tam viset na kříži. Amen. Amen. Boží lásky proud teď smáčí nás. Amen. Amen. Halleluja, on se vrátí zas. Amen. Amen. Sláva ti patří, ty si Bůh vždy mocný. Sláva ti patří, ty si Pán. Tobě celým srdcem zpívám, že si Bůh vždy mocný. Velká je sláva tvá. Ty jsi ten, který byl, ty jsi ten, který je, ty jsi ten, co se vrátí k nám. Ty jsi ten, který byl, ty jsi ten, který je, ty jsi ten, co se vrátí k nám.
si Pán. Tobie celým srdcem spívam, že si Bůh vždy mocný, veľká je sláva Tvá. Postaňme prosím, kto môžeme a reagujme spoločne na počuté slovo v modlitbách.